Poľovníctvo Terén vás víta pri krátkom videu pištole Glock 17 4. generácie kaliber 9 Luger. Glock 17 patrí medzi najpredávanejšie zbrane nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Glock 4. generácie sa odlišuje od Glocku 3. s drsnenými pažbičkami, výmenou chrbáta pažbičiek. Má možnosť vypúšťania zásobníka, preloženia na druhú stranu, znamená pre ľaváka, a vo vnútri je zdvojená vratná pružina. Veľkosť zbrane je 186 mm, 138 mm, 30 mm je hrúbka zbrane, dĺžka hlavne 114 mm, váha 625 gramov. Kaliber 9 Luger, Glock 17, 4. generácia.